Poďte, vstúpme spoločne do neba. Uzdravme v sebe, čo svet nevidel. V každom z nás je hlboká časť pokoja, ktorá si pamätá, kedy sme boli celiství a plní svetla. Tá časť nás nezmizla. Bola len pochovaná pod hlukom, bolesťou a vyčerpaním každodenného fyzického pohľadu na život. Dnes sme povolaní obnoviť to, čo bolo kedysi naše. Toto je pozvanie vrátiť sa domov vo svojom tele, vo svojom duchu, ktorý si pamätá, že nie si zlomená, nie si zlomený, liečiš sa. Nie si stratená, nie si stratený, vraciaš sa. Nie si slabá, nie si slabý, spomínaš na svoju silu. Zvrchovaný Boh, Otec pokoja, v tejto ničím nerušenej chvíli aktivujem svoje vnútorné svetlo, svoju božskú energiu a vstupujem do svojho najvyššieho ja. Som mocná bytosť lásky svojej pravej podstaty. Som odovzdaná vesmíru nekonečného bytia. Každá bunka mojej prirodzenosti je v rovnováhe dokonalosti neba. Nedotknutá časom a ďaleko z dosahu akejkoľvek obety smrti. Som silná. Som nekonečne silná. Svetlo vo mne sa v tejto chvíli rozširuje cez celý vesmír. Viem, kto som a viem, odkiaľ pochádzam. Moja sila sa uvoľňuje a rastie bez veľkej námahy. Moje duchovné srdce, centrum hlbokého pokoja vo mne tvorí život. Som chrámom večnosti, súčasťou neba a nebo je miestom, na ktorom ma dnes Boh Otec chce mať. Tu som v bezpečí, tu som celistvá, tu som milovaná, tu som doma.